ako som už hovoril, jednoho dňa, ako som už hovoril, dám si dole sluchátka, čo vy na to? Dám si dole sluchátka, nepotrebujem sluchátka. Čau Maťo, to pištek, ahoj. Ako som už hovoril, jednoho dňa som robil SBS-ku na takom nemenovanom podujatí. Bolo tam asi 2000-3000 ľudí. Nepoviem ani, kde to bolo. Presne o to ide, aby som to nehovoril, lebo som... To je jedno. Nebudem hovoriť, kde to bolo, proste a boli tam také punkové skupiny, také kapely tam hrali, také rockové a také, ako pre mňa nič extra, pre mňa ja takú hudbu nepočúvam moc, ale bolo tam 2000, 3000, možno aj 4000 ľudí. No a robili sme tam SBS-ku asi 20 chalani, no a bol to taký kopček, v takom kopčeku a v tom kopci boli normálne lavičky a tam sedeli ľudia. A my sme, jak to bolo takto, ten kopec, tak tuto sme stáli asi 10 a tuto sme stáli ďalšie, aj pod pódium boli nejakí ľudia, to je úplne jedno, o to nejde. Ja som stál asi tak v strede. Jak bol ten kopec, obrovský kopec bol, taký kopček, a ja som stál niekde tuto v strede, nie? A nudilo ma to, pozeral som len tak na tí kapely, ale čak musel som tam stať, mal som také tričko, vzadu bolo SBS napísané. A stál som tam, nie? Ďalší chalanisko bol asi 15 metrov podo mnou a ďalší chalanisko bol asi 15 metrov nado mnou. A nemohol som sa s nimi ani rozprávať, keďže boli ďaleko a hučalo to tam ako kokot, vieš, tak som sa tam nudil, jak blázen, nie? Ruky takto a kúkal som tam na tie kapely, horky, že slíže tam hrali, tí ma bavili, tých som počúval. No a čo sa nestalo, som začal hľadať nejakú peknú babu, vieš, že koľko či tu vlastne nejaká pekná baba je, nejako inak oblečená, lebo tam boli všetci v čiernom, pičoviny, vieš, pankáči a tak, a to zrovna také baby, to nie je môj typ. Už som si dohonil, pozri toto, Vypnem one, zabudol som. Vypnem to, aby si teraz nedávali saby. Potom. No a začal som hľadať nejakú peknú babu, nie? Že či tam je nejaká pekná baba, ty koko, či tam nejakú nájdem. A len tak som sa otáčal takto, tuto boli tí ľudia, takto som stál, ako teraz kam sa pozerám, tam bolo pódium, pozeral som sa tam, nie? A tuto boli tí ľudia, tak som sa tam sem tam otočil, nie? A tuto vedľa mňa bol les. 5 metrov odo mňa bol les, normálne hora jak kokot. Lesisko, úplne obrovský, nevidel som tam nič. No a kúkam sa len nie takto medzi tých ľudí, takto, čo má ruky, ty kokot, vieš, a zrazu len kúknem, no ma tam otočilo jak kokota a tam jebaja kokot vybehla spomedzi tých ľudí, asi 30 metrov odo mňa bola a normálne som 30 metrov odo mňa, vieš, bežala smerom ku mne a ja normálne kúkam, ja hovorím, že ona beží za mnou. Pozerám sa všade naokolo, vieš, že za kým by mohla bežať a nikoho nikde. Predo mnou nikto, za mnou nikto, len les. Hovorím, čo ti jebe, na čo by ona letela vieš, na čo by ona letela, ty kokot, do lesa. Hovorím, ona ide, potáčal som sa, hovorím, kokot, ona ide za mnou, ona beží za mnou. Hneď som spomalil čas a som si ju predstavil, vieš, jak v Baywatchi. Spomalil som čas, že som to preblikol a som si ho len predstavil, jak v Baywatchi utekala, vieš, úplne šprinty a kokot, normálne behy, jak keby jej išlo o život, jak keby ho normálne 20 diviakov naháňalo. A ja hovorím, ty kola, som sa dole takto chytil, že... Normálne som začal na kamarátov pískať nado mnou. Začal som po ňom vykriť, Kubo! Nič, neotočil sa. Dole bol Mišo, vrieskam po ňom, že aby sa pozreli, vieš, aby si to užili so mnou, ten pohľad, vieš, jak ona krásne utekala za mnou. Bola síce blondína, nie je to blondíny, no, akože sú krásne baby, hej, u mňa čierne vlasy, modré oči mala, ale po piči modré oči. Fakt, to už bolo vidieť, že mala modré oči, ako keď z kumie utekala, tak som videl, že má fakt krásne oči. Fakt bola pekná, ty koko, no desina jak blázen. Blondiavé vlasy, nie, viali jej tí vlasy dozadu, utekala, šprintuje, chlapci, ja už som bol tak v piči z toho, mne bolo tak dobre, keď som sa na ňu pozeral, jak na mňa uteká, jak na mňa beží, ja vám hovorím, ja som si už predstavoval, ty kokot, že už s ňou mám rodinu. Normálne som videl, ty kokot, jak sa budú volať naše decká. Normálne som videl chlapca, jak sa bude na BMX-ke okolo našeho domu voziť. Normálne všetko som mal už premyslené v hlave, to bol taký tok informácií, hneď som všetko vedel, ty kokot, že kde, kedy, kto pôjde do školy, vieš, aké známky, v čom bude dobrý môj syn, že to bude proste hokejista, vieš, všetko som mal už rozplánované v hlave, ja už som vedel aj meno psa, čiže ja som normálne vedel meno psa, ty kokot. Ja som vedel meno psa, že jak sa bude náš pes volať, vieš, ja som všetko vedel, všetko som mal rozplánované v hlave, to boli normálne bomba, ako kokot, ten pohľad, jak na mňa utekala. Bežala furt a už išla bližšie, vieš, už bola asi tak 10 metrov do mňa, ja už som si to užíval, jak kokot. Ja už som takto rozpažoval ruky, vieš, že mu normálne objímem, vieš, a kokot zrazu jak bežala, normálne beží, vieš, ruky vedľa tela, normálne šprintovala a zrazu len, že jak už utekala, už bola asi tak 3 metre odo mňa, ja už som takto
Ja už som toto robil, vieš, že už ju objímem, vieš, že ju objímem, že skočí mi do náručia a už budeme svoji navždy, vieš. Takto som ho objímal, skúšal som ho chytať a zrazu ty kokot som sa aj pozrel do očí, vieš, na tí 2 metre alebo na meter, koľko už bola odo mňa, už bola kúsok odo mňa, vieš, pozrel som sa aj do očí, takto som na ňu takto som sa vykrútil, hovorím, čo to kurva robí? Jak bežala, tak zrazu len žil. A utekala furt, a že takéto oči, a že furt utekala, a ja som takto mal ruky, a ona zrazu normálne pomedzi ruku sa mi prebehla, vieš, normálne pomedzi ruku sa mi preblafla, tade to, vieš, ja len som toto urobil, vieš, že som ho chcel chytiť. Toto som urobil proste, že, vieš, pozriem na ňu, že čo to kurva, že ona ma myslela. Hovorím, kam beží ty kokočak do lesa, nikoho lepšieho nenájde než ja, nie? Že v lese nikto väčšiu citu nemá než ja, ty kokos, som sa otočil, chlapci, to ste nevideli. Pripomínalo mi to proste, viete, keď je kombajn, keď je žatva. Kombajn, keď ide kosiť kukuricu a má tu takú pičovinu a frká to do tej Tatry hneď vedľa, čo ide, vieš, ten kombajn musí ísť symetricky. Kombajn ide kombajn a ide Tatrovka a proste vedľa seba musia ísť a frká to tam, vieš, tú kukuricu, ten kombajn, určite to niekde videli, jak tam proste frká tú kukuricu do toho oného, do tej Tatrovky. Chlapci, to bola taká sprcha, to normálne, len to som zrazu počul, som sa nalakal, som sa otočil, chlapci, ja už som to videl. Kukurica, langoše, pičoviny, všetko, rozumieš, cukrovata, kokot, kurence, hrach, to tam začala valiť. Ja keď som to zbadal, som sa len nakúkol, tam normálne ľudia sa tam začali zbehávať, že čo to tam kurva vrčí. Ona tam vrčala, ja hovorím, to nemôže hen také zvuky, hen také nežné stvorenie ty kokot dávať. Hovorím, čo to kurva, ja som len tak, o 2 kroky som sa posunul bližšie, a normálne ľudia ho tam kriesili ty kokot a tam valila ja kokot, ja neviem, kde sa to nemohlo zobrať. Odtedy sa mi nepáčila. Už sa mi nepáčila moc potom, už som si nepredstavoval, že s ňou budem mať deti, ani už som nevedel, už som zrazu zabudol, jak sa budú naše deti volať. Už som všetko vedel. Všetko som vedel, že všetko zabudnem. Hneď v sekunde, ak som videl, že začalo tam prskať, tak som vedel, že to bude v piči. Že to nič. Že tam proste cesta nebude, že budem naďalej single. Mal som asi 20 vtedy. 20, 19, neviem fakt koľko som mal rokov, to je jedno. O roky nejde, ale ide o toto, že skoro ma okrcala. Neviem si to predstaviť, keď ma okrcala, chlapci. Bolo by to piči. Bolo to piči aj tak, ale škoda, no, myslo ma to. Nevadí, možno na budúce. Pohodička, chlapci, možno na budúce. Možno na budúce si nájdem nejakú spriaznenú dušu. Rip Dreams, no presne, úplne, ale nakoniec som bol rád. Keď som videl, čo tam robila, ti hovorím, že normálne stromy, ako tam bol normálne takýto velikánsky stromisko, ona tam začala valiť a ten strom sa normálne tak začal hýbať. Jak mliečný zub, sa ten strom začal hýbať normálne, hovorím, ty tlaky, no nechcel, už pohodičke, už som sa potom na mňa nepozrel, už sa mi nepáčila. Teraz rozmýšľam, či som bol s nejakou babou v kine, bol som na rozprávke. A to som bol dobre jebnutý, lebo viete čo? Viete, čo sa mi stalo? Chat. To bolo dávno, to bolo ešte pred mojou frajerkou. Mal som skoro 3 roky vzťah. Neviem, neklamal by som, koľko som mal rokov. 19, 20, 21, možno 22. Niekedy vtedy to bolo. A viem, že v jednom týždni som bol s 2 kamoškami vonku. Išiel som do kina. Nechal som ich vybrať film. A obidve vybrali tú istú rozprávku. A 2-krát som bol na tej istej rozprávke. Chlapci, to bolo... A viete, čo to bolo za rozprávku? Že... Buchty a klobásy sa to volalo. Myslím, že buchty a klobásy. A rozprávalo tam všetko. Tam rozprával kečup. Tam rozprával... Počúvaj. Tam rozprával kečup, tam rozprávala tatarská omáčka, tam buchty, klobásy, normálne dvere, tam steny rozprávali, tam všetko rozprávalo, to bolo v obchodnom, videli ste to? Tam normálne plechovka od Fazole vyprávala. Ja som bol piči z toho, to musel niekto tak nafajčený robiť ten film, musel brať fakt ťažké drogy. Ten režisér musel brať ťažké drogy a si predstavte to, no nič, ja sa napijem. Si predstavte to,
že fakt som išiel s raketou jak blázen voľnie, že môžeme ísť do kina. Tak a už som s ňou bol párkrát vonku, takže môžeme ísť do kina. Hovorím, jasné, že pohodička, môžeme ísť do kina. A že ona pozerala nejaký trailer, že je tam nejaká nová rozprávka, že je to kreslené a tak, že buchty a klobásy. Ja hovorím, čo to kurva? Že buchty a klobásy, že či to nechcem pozerať. Ja hovorím, mne to je jedno, vieš čo mám piči, ja to pozriem, mne to je úplne jedno, vieš? Jasné, pohodička, nepozeral som ani žiadny trailer, nič. Nechal som to na ňu, nehovorím, čo pohodičke, tým nič nepokazím. Si myslím, vieš, že keď to nechám na babu. No, začalo to, ten film, a ti hovorím, že tam všetko rozprávalo. Tam mrkva rozprávala, tam fľašky s vodou rozprávali, tam vyprávalo všetko v tom filme. Ja som len takto kúkal na to. Nebavilo ma to vôbec, ja neviem. A tam spolu oni trtkali normálne. Tam sa valilo normálne, ja neviem. A pamätám si, že tam boli aj decká a takto im zakrývali oči. Normálne táto alebo mama takto zakrývali tým deckám oči. Normálne. Vám hovorím, to bolo v lese, pretrpel som ten film. A ona ju to bavilo. Ona išla normálne z kina a hovorila, to bola sranda, že? A ja na ňu, že? No, to bola sranda. Dobre, to bolo super. Že hovorím, parádne, to bolo super, zasmial som sa. Neviem, mňa zrovna ten film nebavil. Myslím, že ten človek musel fakt brať vážne drogy. Musel brať fakt bomby, ako ten režisér. A najlepšie bolo to, že dajme tomu, že som tam bol s ňou pondelok, nie? Som tam bol s ňou pondelok a štvrtok som išiel s ďalšou kamoškou von, že zas do kína, hovorím, dobre, môžeme ísť, a že ona by chcela vedieť buchty a klobásy. A ja keď som videl ten telefón, že takto som s ňou písal, nie? A ona, že ja by som si chcela pozrieť tie buchty a klobásy. A ja, že aha! A som si povedal, vieš? Že aha! Ale bola tak dobrá, že som s ňou na to išiel, chlapci. Nerobím si srandu, dvakrát som videl ten film, v ten istý týždeň som videl dvakrát ten istý film a bolo by z toho zle ako kot. Tak som tam trpel, tak mi bolo zle, normálne som sa premáhal, všetko možné ma zaujímalo, len ten film nie. A ona na mňa, že baví ťa to? Že super to je, bombička, že nič lepšie som nevidel, normálne, že Game of Thrones pozerám, normálne, tak ma to baví, jak seriál. Neskutočný shit, pre mňa. Dvakrát som videl to isté, hrôza a strach, presne ako hovoríš. Ten film je najvíc, no ale dvakrát som ho videl a ja neviem, to piče, mne to moc nehovorilo. Neviem. No, dvakrát som mal ten istý film. To piče, to bolo piči. Nevadí, však pohodičke, všetko sme prežili. Všetko treba skúsiť. Šity, faky. Keď som išiel z toho kina druhýkrát, tak som si len takto hlavu utieral. Že chvála Bohu, už to skončilo, že poďme trtkať. A tú druhú som ani nič s ňou nebolo, ani pusu mi nedala nič. To bol legendárne zlý večer. Bože môj, to bol legendárne zlý večer. Ani pusu, nič. Chodil som na nemčinu, celý skurvený život som chodil na nemčinu aj na základnej a na strednej. Čo som mal, koľko? 18-19 rokov a dali nám nemčinárku, ktorá mala tak 23-24. Nerobím si srandu. Blondína, síce neulietám si na blondínach, ale však každá žena dokáže byť krásna, to je jedno, aké má vlasy, okej. Pokiaľ ty vlasy má. Ale blondína, pehatá. Ja som mal 19 a ona mala 24, o 5 rokov bola staršia. No a ona mala také pehy, ale ona bola tak zlatá. Takéto cicky mala. Nádherná baba, kvôli nej modré oči, ale som strácal úplne. Dúfam, že ťa to nesklame, Matobic. Ľubka, pozri sa. Teraz Gamer Dick za 2, Toxino Čavec, Kubo, on je môj spolužiak. On síce nechodil na nemčinu, on mal angličtinu, Toxino vám to dosvedčí vám to. Volala sa, no nebudeme to hovoriť, ja to nebudem radšej hovoriť, ale presne tak sa volala, ak je v čete, okej. Nebudem tu vyťahovať meno, ale neskutočná učiteľka, fakt. A len kvôli nej som sa učil nemčinu. Nechcel som byť za totálneho retarda, tak kvôli nej som sa normálne slovíčka učila tak. Lebo by bolo normálne ľúto byť pred ňou hlupák. Vieš, že by som niečo nevedel. Mne by to bolo trápne ako keď sa ma niečo opýtala a ja som nevedel odpovedať. To by bolo trápať, tak len kvôli nej som sa učil nemčinu, ona ma motivovala. Fakt, to bola motivácia na nemčine u mňa. Učiteľka, fakt bola pekná a to je super. A veľa ma naučila.